Teď zdravím a vítam vás v druhej časti Surom Dead. Dúfam, že sa vám prvé video páčilo z tejto hry. Pretože ja to natáčam hneď po sebe, pretože neviem sa od toho trhnúť. Neviem sa od toho trhnúť, pretože taký krásny progres, jak máme teraz. Nemá aj dlho. Aj na čase si nájsť nejakú bejsku, kde sa usídlime. Kde sa proste usídlime. Ale to ma teraz nezaujímajú. Ale čo? Zmenil som názor. Dobre. Kámo, tebe nechcem zraziť, dobre. Tak, toto vyzerá veľmi problémové. Do keľu, dobre, zabáčam. Dobre si zabočil. Dobre, sa prosím pozeraj, kam zabáčaš. Nič. Ja si myslím, že musím ísť rovno. Tak, aby som nič nezrazil, pretože tie HPčka odchádzajú. Strašne odchádzajú. Uhni mrcha, ježišmaria. Nie, že bude hneď prvá časť na tom, ak prídem auto. Dobre. Díky, mrcha. Dobre, a ideme ďalej. Asi hneď aj tu zastavím. Tu niečo môže byť. Dobre. Šašo. Ale čo ty tu hľadáš? Dobre. Pánu na 4 údery. Dobrá správa je, že pánu na 4 údery zhruba. Dobre. A vyseral sa na mňa. Dobrá správa. A ty čo? Meká zavretý? Dúfam, že áno. Dobre. To je zase vysielačka. Ak máte nejaké veci, čím mi vedete pomôcť v tejto hre, budem veľmi rád, ak ma podporíte a dáte mi nejaké rady do života, doslova. Dobre, je tu niečo, kvôli čomu sa to oplatí ostať? Okrem tým množstvom zombíkov, čo tu je? Zišla by sa mi taška. Ruksačík nejaký. Ukáž? To je rúško. Jebem sa ti na rúško. No poď moja. Dobre, jebla ma. Náboje. Neviem do čo, ale zistíme to. Ja som tu, poď dole. On nechci zase dole, čo? A nevadí mi to, keď nejde dole. Dobre. Hore neviem ísť, to je jasné. Dobre, otvorím to, nič. GPS to zoberiem, neviem na čo to je. A ešte tu je čo? Nič na noc. Aha, svetlo! To je asi niečo na kraftenie. Tam je ešte niečo, dobré. No. Ďalšie svetlo. A ináč nič. Dobre, nevadí. Stalo to za hovno. Poďme starovinu. Nič ste mi nedali. Poď som tu prišiel o život, ale o tom to je proste. O náhode. O tom, či budem mať šťastie, alebo nebudem mať šťastie. Nevadí. Poď sa ďalej. Tu vidím niečo, čo by ma mohlo zaujímať. Preč? Preč? Preč, preč, preč. Musím to obísť trošku. Sice ja mám... Nie, nemusím. Musím. Á, ja mám masku. Kurva, to čo bolo? Našťastie mám masku. Takže som trošku krytý. Prosím, neničte moje auto. Celkom dosť dlho vydržím. Ajaj. To sú radioaktívni. Dobre. Dobre. Trošku sa stiahni. Dobre. Dobre. Mám tam auto, takže tam musím ísť. Dobre, dávaj mi damage. Trošku sa načerpa energie. No tak, kamarát. To bolo tesné.
Dobra. To je nič. Dobra. Dobra, jeden dole. Jeden je dole. Čo ma teší? Nice. Nič. Nič. Samozrejme, že ich prehľadám. Ja už nemám medkity. O všetky som prišiel. Bál som sa, že kvôli radiácii to umrem. Ale potom spomenul, že mám masku. Čo sa týka jedla, nič. Ukáž, to sú náboje ďalšie. Nemáš. Nemáš. Niektorí majú také šťastie, že nájdu hneď batok všetko, ale zase ja som našiel masku, no. Ak im svietia oči na zónu, jebem na nich. Damage. Toto ešte zoberám. Ďaleko hľad, skoupa. Ale to nič z toho nepotrebujem. Ukáž, aké máš očka. Zelené. Tak mi chod, vieš kam. Nič. To je radiácia. Ja ideme si ďalej rovno. Nemôžem riskovať. Nevadí. Ach bože. Boh ma trestá. A že by nie. Že by netrestal. No poď. A nejaký repair, keby sa zišiel. To sú klasický, dobré. Tým nesvietia očka. Dobre, jeden mŕtvý. Dobre. Nemáte nikto batoh. A nechcem sa stať, že ho začínam umierať od hladu a od jedla. Rovno do rany. Rovno do rany som išiel. Dobre. Niečo počujem. Tam je. Dobre. Toto je chcem. Palec. Každé jedlo je dobré jedlo. Nič. Pani, pani, ste v poriadku? Dlho nebudete. Tak, pani dostala. Nie, na čo je toto? Fakt netuším, na čo to je. Nie, niečo viem, že... Nemám nič. Nice. Ukáž. Power, niečo poweru. Stone. Aj, aj. Toto nepotrebujem teraz. To ber. A toto zjedz rovno. To rovno zjedz. Voda, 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 dobre. Síce musím sa rovno napiť, takže... Voda tu. To boli bandáže. Yes. Nice. Tak, toto už áno. Tak, toto už áno. Vypracujem si ony. Čo nepotrebujem, takže toto nepotrebujem. Toto nepotrebujem. Toto by sa mohol dať. Aha, 6 nábojov. Dobre, toto ide sem. Nič. Tieto nič. Tieto nič. Dobre. Nie, nefunguje to. Tak, dobre. Teba dám naspäť, lebo na čo mi budeš, keď do teba náboje? Endurance, aha. Do teba by sa mohol mať teraz náboje, nie? Nemám. Máme náboje! 13 do 18. Dobre, to boli tie, ktoré? Ktoré 9 mm. Dobre. 9 mm máme. 45, dobre. Ešte čo som chcel všetko dať do... Sem. Dobre. Jedna dobrá správa, že mám milimetrové. Ešte. Aj, aj. Dobre, to dodám sem. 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 Dobre. Ja som v podstate najedený. Ešte by som sa mohol napiť. Ale tú veľkú vodu zoberiem. So sebou. Tady to naprejdem, dobré. To mi absolútne nevadí. Čo je načo toto bone?
Neviem, nezaujíma ma to. Ukáž. Toto by som tiež už mohol brať a čo brávať. Stone nezoberám, čo? Nevadí. Možno s tým budem vedieť kraftiť. Dobre, čo ja teraz potrebujem? Toto a toto. Dobre, nice. Uvidíme, čo bude ďalej. Ó, aký... Mám aj okuliare. Dobre, klin si zoberiem. Telefón mi je na hovno asi. Pravdepodobne. Aha, lockpick. Easy. Stone berem. Lampu nie, toto si zoberiem. To mi je na hovno. No a čo máš ty? Nič. Čo ty? Nič. Ostatné nič, čo? Nevadí. Teším sa z toho lockpicku. To je hlavné. Tá lockpick budem mať stále u seba. Jednoznačne stále ho budem mať u seba. To dám sem. Taratatata. Lápci, mám 13 nábojov. Easy. Konečne. Dobre. Len si musím dávať pozor na výdrž auta. Ukáž, čo máš. Uha. Si dobre dostal, ale nič nemáš. Tak ideme ďalej. Dobre. Ja prehodím zbraň. Alebo vyskúšam? Ja vyskúšam. Dobre. To som nechcel. Dobre. Zbraň si prebijem potom. Musíte manuálne prebiť, ak nemáte dva zásobníky. Ak nemáte dva zásobníky, musíte si prebiť. Nechcú. Nikto nemá batoh. Ale ja len to potrebujem svetlo. To si prečo dala, preto dám sem. Dobre. Ajaj, čo je toto? Dobre, radioaktívne pilulky, to sa mi zíde. Rovno ich použijem. A hneď je lepšia radiácia. Poď, tak. Peniaze, peneží. Stále zíde. Nič. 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 Konečne batoh. Konečne batoh. Život je krásny. Ten zombík mám na háku. Zas to sneží. Kde som sa to dostal? Vadí. Nič. Preto hovorím, že treba tých zombíkov ľudí. Už len z toho dôvodu, že nepadol teraz v batoch. Dobre. Čiapka ma nezaujíma. Gauš tiež nie. Jedlo by sa zišlo. Jaj, tá hra ma vypočula. Ukáž sa. To sa tiež zíde. Dobre, voda. Dobre. Už začína byť burka. Jediné, čo sa bojím je... Ajaj, dobre. Nebudeme hungry, ak sa hovorí. Ďalšia voda. Dobre, ten ma teraz ignoruje. Stôl. Table. Teraz čo potrebujeme je sekera. Ak chceme kraftiť, potrebujem sekeru. Money berem. Tú lampičku sa zoberem si už, ak čo. Budem nadávať, nebudem. Takže... To je doslova hovno. Dobre. Je to, aspoň tu bude niečo, nič. Tým do tohto baráku. Aj, aj. Akože teraz sa nechcem sťažovať, ale toho jedla budem mať dosť veľa. Tu je stan. Ten stan si vezmem. Foťák. Doslova foťák. A ten mi je k hovnu.
Dobre. Čo sa týka z tejto strany som to vylútil. Tadyto sme prišli. Tam mám auto. A ja by som išiel asi týmto smerom. Máme mapu? Nemáme mapu. GPS potrebujem u seba. Aha, na to je GPS. Došiel som na to. Dobre, super. Tak potrebujem u seba GPS, aby som videl mapu. Dobre. Zúfam, že som zobral to GPS. Je tu. Dobre, GPS je u mňa. A ja teraz to musím napakovať nejak tak, aby to pasovalo. Dobre. Dobre, takže ty ideš sem. Teba posuniem vyššie. Kúrňa. Dobre, toto takto spravím. Toto čo s tým? Dobre, jedna voda. Druhá voda. Tretia voda. Jedlo. Jedlo. Toto zjedz. Tieto peniaze daj do seba. Dokopy. Aha. A tie si už necháš u seba. Dobre, jednu vodu a jedno jedlo si nechám. Dobre, teraz jak dám M-ko. Equip. Dobre. A kde som? Aha. Takže my sme tu. Dobre, my sme tu. A asi by bolo dobré. Ty, kokso, no tak to je obrovské. No tak to je obrovské. Pôjdeme. Kade pôjdem? Tadyto sme došli. Pravdepodobne, tak pôjdeme doľava a hore. Dobre. Doľava a hore. Jednoduché. Díky moc. Ohohoho. To ale, to sa šmíka keď. Dobre. Dobre vedieť. Hlavné je to, že máme aspoň plné palivo. Teraz by som mal ísť doľava, že? Ej. Dobre hovorím. Nie, ešte stále rovno. Hlavne nezniš to auto, prosím ťa. Doba je ťažká. Aj tá zima je ťažká. Viem, že teraz dali update o sneženie a lútenie. Ale to neznamená, že stále musí snežiť. Podľa mňa. Dobre, ja by som si vedľa niečo, aby som sa uchýlil pri nejakom meste, aby som to mohol lútiť, ale ťažko, ťažko povedať. Nechcem zase dopadnúť zle. Dobre, teraz by som ísť tady to. Ak ma pamäť neklame, pamäť ma hovorí dobre, dobre, a teraz pôjdem stále rovno. Po ceste. A mali by sme prísť prvý mesto. A to musíme vylútiť. Dopodrobna. Pretože inak. Idem dobre. Idem dobre. Skoro uvidíme sa v meste. Ty, kak sa teraz to palivo akože dobre drží. Chválim. A ja už tam vidím v diaľke most. Škoda, že viem, ak sa zapínajú svetlá v aute. Trošku ma to mrzí, ale sniesem. Dobre. Vyzerá to byť opustené, ale neverím tomu. Než ma to niekto potom hryzne do ryti. Zatiaľ som prekvapený. Ale z toho, že tu nič není. To skôr mám pocit, že som vyjebané. Ale no tak, to nemyslí vážne. Niečo tu by musí. Aspoň trošku, tak na chuť. Na jazyček, more. Nie? Tak toto je v ryti. Ono tu fakt nič není. Začnem dostávať krče do žalúdku. Bolo so mnou vyjebané. Stále verím. Stále verím a dúfam.
Že tu niečo sa nájde. No tak. Ani zombíci. To je ojeb. Normálne to tu je prázdne. Amen. V kostole. V Božom chráme nič. Nič. Tak ja som sem došiel. Z toho veľk na tú veľkú rajčinu. Ma nalákali a... Nič. Že mi je ľúto. A v tých barákoch absolútne nič není. No ja chápem, že doba je ťažká, ale toto je kritické. No ja to skúsim ešte v tomto baráku veľkom. Ani sa asi nemusím pokúšať, čo? Ani sa nemusím pokúšať. Dobra. Nie som auto, tak som nezabudol, kde ho mám. Kde je moje auto? Ja som stratil svoje auto. Nežartuj. Neukazujem ho. Nie. Mal som si označiť nejakým spôsobom. Teraz je tma, ja som bez auta. Dobre. Ak máte pocit, že so mnou bolo vyjebané, dajte mi like. Ďakujem. No toto, že spravili nehumálne. Ukáž sa. O, tam je, dobra. Tam je. Uhuhu. A ide sa. No uvidíme, kam ma vietor zavedie. Kam ma nervy povedú. To je most. Kam ide ten most? To je jaké mesto, chlapci. Ale išiel by som... Pôjdeme cez ten most, pôjdeme cez ten most, hej. Dobra. Paliva máme ešte dosť. A mal by som šetriť. Podľa mňa. Ja hľadám hlavne domov. Ale asi najlepšie, poviem vám na rovinu, by bolo, kebyže sa uchýlim na moste. Lebo z obi dvoch strán, keď to ja zabarikádujem, tak som úplne že clear, jak pán. Ale neverím tiež tomu. Ideme si svoje. Ďalej. Dobre. Dobre. Ukáž sa, kade ideme. Ideme rovno. Ideme rovno a budem musieť, že nenájdem hovno. Lebo zatiaľ tá cesta vyzerá úplne biedne. Ale hento som zarazený, že som v tom meste že našiel. To ma normálne vytočilo. O nič. Si udej ďalej. Som na level 4. Spomalím. Ideme stále rovno, dobre. Stále rovno. Už ani zombíkov tu nestretávame. Akože what the f... Nevadí. Len pekne poď. Poď si svoje. A aj tam sú veterné mlyny. Asi, ak nájdem sekeru v momente, že začneme usídlovať. Tam som niečo, tam vidím niečo. Dobre. Dúfam, že ma vidí. It's me, Mario. Dobre, mŕtva. Poď aj ty. Hovorím.
Ten obušek jeden z najlepších. Ako nevyskúšal som ešte mačetu alebo sekuru, ale... Zatiaľ, hovorím. Je rýchly. Spracovávam, čo som tu aj našiel. Toto už máme. To berem. Jednoznačne berem túto zbraň. Dobre. Lebo tým, že ja teraz mám... Dva zásoby. Jebla ma. Rock phone. To nepotrebujem, nepotrebujem. Dobre, voda. Nápisa. Dobre, našiel som. Kladivo. Ale to nepotrebujem, ale zoberiem ho pre istotu. Nezmestíme sa mi do batohu. Nezmestíme sa mi do batohu proste. To je mi 38, nastaví na 18. A toto vezmem jednoznačne, klince tiež. Nechám tak. Káš, bude niečo hore. Auto neviem vylútiť, že? Auto nie. Lebo zatiaľ ako čo sa týka tej... toho obušku. Tak určite to neplánujem vymeniť. Než tam vidím, tak sa ideme pozrieť. Krása. Akože tá hra má potenciál. Čo sa týka hrateľnosti, grafiky, všetko, tak... na jednoduchosť je krása. Poďme sa na rovinu. Nič. Čo už prdel zo mňa. Aha. Ale tam niečo je, dobre. A na to serem. Skoro som spadol, dobre. Čas sa najesť. Čas sa napiť. A som spokojný. Som spokojný. Nič veľa života nepotrebujem, len väčšiu tašku, sekeru a všetko ostatné. A pôjdeme rovno. Už tam vidím auto. Už tam vidím nádej. Všetko. O, ešte sú v tejto hre postavičky ako obchodníci a tak, ale ešte sme mali šťastie to vidnúť. Minule, čo som hral za offline. Offline, tak... za kamerou presne povedané. A nie je toto, ale iné. Tak som stretol v aute takého šaška a ponúkal mi za peniaze gír. Celkom dobrý, ale ja som neviem, jak sú ešte peniaze na tom. Ale môžeme ho predávať to, čo nemá pre nás cenu. Kaž, tam sa nebude môcť, to je zničené. Aj mesto. Ak sú tam zombíci, znamená to, že tam je loot. Zombíci sú loot tiež. Aj ten už je po mne. Neviem, ako mám hitovať. Neviem, ako mám hitovať, ale vytáča ma. Čo ma trafilo? WTF? Dobre. Čo ja teraz potrebujem? Je toto. Dobre, a ja teraz... toto môžem toto náboj? Nie. Tieto? Nie. Ktoré náboje som toto dával? Nie. Dobre, teraz dám dvojku a môžem si to prebiť. Jasné, môžem si to prebiť. Halo, čo robíš? 18, 18. Ma vytáčaš. Ahaha. Pretože Fortnite Battle Pass. Neviem. Do čo to môžem dať? Toto nepotrebujem. Drop. Ja len potrebujem tu 9 mm. Ktoré sú? To sú 45-ky. Nemám. Nemám. Ale dobré je, že už máme druhý zásobník. Čo ma strašne teší. Mám obušok. A som pripravený to tu vybuchať. Supermarket. Ich to z 30. Dobre, postupne na to idem. Máme čas. No poď. Dobre, si mŕtva? Nič. Ideme ďalej. No, ale necháme si to na ďalšiu časť. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite odber, koment, like a uvidíme sa v ďalšej časti. Majte sa pekne a nazdar.